Super karaoke má konkurenciu. Kopec detí a Marian Čekovský. To je Karaoke Autobus. Už dnes večer sa na Jojke môžete tešiť na československé spevácke hviezdy, ktoré si v aute veselo pospevujú s hercom Sveťom Malachovským. Ale naši kolegovia objavili ich veľkú konkurenciu, a to v detskom tábore Kisak Brezie. Jedno auto by týmto talentom veľmi nestačilo. Išla soba na tanec, vyfintená veľmi, vrátala sa poza pec, vrátala sa veľmi. My sme čo? Karaoke-bus! Každý, kto chce ísť do autobusu, musí podať buď petličku, batličku, alebo tip. My máme veľa, oveľa väčší karaoke autobus. Išla soba na planet, vypíte na veľmi, prestala sa poza pec, prestala sa veľmi. Keď ju vrapec uvidel, neď ho zvrdí nožka, Otcoviča na tanec, očíme si troška. Tanci v rábe z kapaty, tance same nové, postupaj sa na pety, my sme pani slove. Pozor, kraček, pozor, daj, ak sa brojí žmúrky, na pety mi nesúpaj, ani na pazúrky. Nalakal sa tanečník, že mu zlomí kosti, nik už sovu nepojal o tej mrzutosti. Bravo!